Náš milovaný klient nám zavolal a povedal, že kúpil starý dom v Trnave, že aby sme sa na to išli pozrieť. A okrem toho, toto je národná kultúrna pamiatka. To znamená, že keď sme sem prišli, bola to proste ako jedna extrémna zrúcanina, v ktorej dlhé roky nikto nežil. Rastli tu stromy, burina, proste absolútna apokalypsa. A to bol aj deň, kedy sme sa vnorili do takej nádhernej disciplíny, ako teraz po 5 rokoch už vieme, že to je, a to je rekonštrukcia starých domov. A zadanie od klienta bolo jasné. Pri maximálnom zachovaní a rešpektovaní všetkého starého, vzácneho, dať tejto budove nový život, nie len materiálovo, priestorový, ale ako aj dispozičný v tom, aby budova bola využiteľná, žila, aby sa vedela prenajať, aby proste mala nejaký svoj obsah. Dva najväčšie zásahy do tej budovy bolo, že sme vrátili tú fasádu vlastne do pôvodného tvaru, to znamená, že pôvodný fragment brány, ktorý bol zachovaný v tom priečelí, ako keby aj priestor podbránia pôvodného bol interiérom, bola tam reštaurácia. Ten sme vrátili do pôvodného stavu, takže vlastne z toho podbránia sa dalo dostať do tohto priestoru, do ktorom práve sedíme, to znamená do tohto vnútorného dvoru. V podstate teraz sa nachádzame na Pavlači, ktorá tu, keď sme ten dom dostali do rúk, nebola. Bol tu iba jeden taký malý fragment a zo pár tých konzol, ktoré naznačovali, že niekedy v tejto časti, keď sa pozrieme zo spodu, uvidíme tie pôvodné železobetónové konzoly, bola Pavlač potiaľto, takže my sme ju doplnili a presne to súvisí s tým, ako keby s tým spojením toho domu opäť do nejakého funkčného celku. Takže aby ten dom vedel akože lepšie fungovať, tak tá Pavlač sa doplnila opäť v spolupráci s pamiatkami. Základ rekonštrukcie je pravdepodobne nájsť tú rovnováhu medzi tým, kde má priestor, alebo kde je limit pre ten nový život, a kde je limit toho, čo ešte máme pietne alebo nepietne zachovávať. A to bolo veľmi dôležité aj tu. Využívali sme maximum prvkov ako existujúce schodiska na to, aby sme budovu sfunkčili, ale nebranili sme sa ani vytvorením dvoch úplne nových schodisk, ktoré nám pomohli v dispozičnej schéme, ktorá funguje tak, že je to naozaj veľmi variabilné. Schodisko je úplne nové. Tunak tento priestor nebol prepojený, lebo podkrovie nebolo využívané, samozrejme. Tunak vidno, my to voláme, že televízor. V podstate nie o tom, čo ukazuje, aj keď z jeho ľavého rohu vidíme zase väžu. A poprosím zabrať. Ale hlavne tu vytvára nejaký priestor, aby sa tu zase zmestilo nejaký počet ľudí. Je to v podstate taký nejaký súčasný vikier, ktorý sa používa aj v tom období, ale asi v takom súčasnom jazyku robený a troška zväčšený. Samozrejme, s pamiatkovým úradom alebo s pamiatkármi sme komunikovali aj predtým pri nejakých domoch, ale teraz sa stali naozaj naši v podstate každodenní partneri a musím povedať, že tí trnavskí boli veľmi skvelí a veľmi nám pomohli v podstate a veľakrát sme sa o nich opreli a myslím, že to na tom dome aj cítiť. Niekedy sme vyhrali my, niekedy oni, ale väčšinou to bola uspokojivá remiza. Veľa tej práce sa na rozdiel od iných projektov neodohrávalo v ateliéri, ale odohrávalo sa priamo na mieste, že išlo naozaj o takú až niekedy archeológiu, že sa tu odkrývali veci, na ktoré sme museli v danom čase reagovať, takže veľa aj tých rozhodnutí sa neriešilo od stola, ale vždy priamo na stavbe. Kaško, lepšie by som to nepovedal. Ešte hovor rýchlo niečo.